Čaves a toto video je do súťaže pre Magic Miracles. Mám tu balíček Bicycle, modrý, magickú šatku a moju predpoveď. Budem robiť kúzlo šatka jasnovice, takže vytáhnem si karty. Obyčajný balíček. Teraz si zoberiem magickú šatku. Balíček zakriem. Teraz si utnem. Takže ja som si sekol tu. Takže sekol som si 6 srdcovú. Ale ja dokážem, že som si mohol seknúť aj nejakú inú kartu. Napríklad káčko listové, alebo alebo dvojku listovú, ale ja som si sekol 6 srdcovú. A moja predpoveď je 6 srdcová. Takže dúfam, že sa ti toto video páčilo a že ma vyberieš. Tak čaves!